Čaute ľudia, volám sa Eltrin a dneska budeme točiť parfémy. Po dlhej dobe sme netočili video, takže budeme točiť teraz. Dajte ľudia like a odber a tešíte sa na video, takže ideme na to. Takže vyberieme toto, sa volá Sergio Tacchini Italy. Takže toto bolo urobené italianskou voňavkou. Toto voňavka myslím, že stojí sa 20 €. Pozrite sa. Ideme vyskúšať. Prepáčte. Zákraj. No, vonia jak fresh a to je pro leto. Citrusová pačuli aj trochu vanilka. Tento voňavke je to Latafa, to je arabské voňavka, takže to volá sa Latafa Kuwait Air Fursan. To povedali, že to vonia jak ananás, vanilku aj sladká. Len ovoňame. No, to vonia veľmi dobre. Ananás, vanilka, amber, to sa mi páči. To veľmi dobrá voňavka. Z tejto voňavke budete mať peknú frajírku. Takže tento voňavka je Fancy Lyrique for You Eau de Parfum. Vyzerá veľmi luxusne, je to zlaté, takže ideme to vyskúšať. Je to unisa. Nemôžem tak povedať ľudia, bo to znamená, že vieš čo. No to vonia vanilka, sladká, to je zimu a jeseň. Count body 10. Tiež dobrá. A najprv ideme tento Intense Gold Caline Home. Tento vonia jak Paco Rabanne 1 Million ADT. Je to klon na Paco Rabanne 1 Million. Vyzerá veľmi pekne. Skúšame, lebo to je súčel. Kokos. To vonia jak vanilka. Veľmi sladká. Je to dobrá ľudia. To môže si použiť toto voňavko do školy aj v zimu na je. Táto voňavka je zima a jeseň. Takže toto sa volá Club de Nuit Intense Man. Takže tento klon je Creed Aventus. Je tiež populárna voňavka, celé na TikTok. Toto voňavka je pre leto a jar. Takže ideme to vyskúšať. To vonia jak tobacco, ale to dobre. Ako citrus, pačuli aj fresh. Je to pro leto a jeseň. Prepáčte ľudia, je to leto a jar. To som dobre nepovedal, prepáč. Ja dávam ľudia 9, 10. Takže ideme tento vyskúšať. Toto zo Nemecka voňavku, takže to sa volá Mustang Performance Eau de Toilette Pour Homme. Začal ľudia. Táto voňavka vonia veľmi dobre a veľmi dobre. Takže to ako Jean Paul Gaultier trošku, ale to vonia jak to isté, ale len trochu. Ideme to vyskúšať. Toto bola cena, myslím, že 10 €. To nie je tak drahé. Takže ja dávam toto 70. To sa mi páči. Takže tento voňavka, toto bol na Tesco. Som kúpil na Tesku. Takže je to Victoire Eau de Toilette et Eau de Formen. Takže ideme to vyskúšať. To vonia jak čo dáš oblečenie na práčku. To fresh citrón, citrusová pačuli, to je na leto a jar. Takže ja dávam 8 na 10. Takže ľudia, ďalšia voňavka je Latafa Asad Zanzibar. Takže tá voňavka je populárna a dobrá. To bol celé na TikToku. Keď chcete vidieť Atomizer, tak pozrite. To vonia dobre, je to ako nejaký kokos, sladká. To veľmi silné vydrží, koľko 24 hodín. Takže ja dávam to 10, to sa mi páči. Na konci máme voňavku
Tento najlepší voňavka Latafa Assad Bourbon. Vidíte, jak vyzerá pekne. Takže tento klon hovorajú, že to je Jak se to volá? Azaro do Most Wanted. Je tam kakao, nejaké vanilku, sladkú a to je pre zima a jeseň. Takže to ideme vyskúšať. To veľmi vonia dobre, to veľmi masculine. To je také silné bourbon a potom to je veľmi vanilkové a to je dobre. Takže je to super dobre a dobre. Takže ľudia, toto najdrahšia voňavka, ktorý som mal v kolekcie, Gucci Pour Homme. Vidíte? To je sipa. To skúšať. Je to veľmi tobacco, aj dosť citrusová, dosť silná citrusová pačuli, trochu vanilka. To je taká mužná pánska voňavka. Takže ja dávam 9-10. To sa mi páči. Ľudia, ideme sa rozlúčiť. Dajte like a odber. Napíšte komentár, aký budem točiť hru, hororová hra. A napíšte do komentár. Dajte 20 lajkov, je ďalší part voňavky. Takže majte sa ľudia.